Ahojte, vítajte na Bear Pilates lekcii. Dnes to bude full body cardio. Ideme rovno na to, postavíš sa na šírku svojich bokov a ideme vlnky hrudníkom. Ostávaš ale celý čas v podrepe, čiže už aktivujeme aj nohy. Kolená smerujú stále nad členky, kor je celý čas aktívny a ramená sa snažíš vlniť taktiež. Ostávame v podrepe, čiže si necháš pokrčené kolena a ideme prenášať váhu z jednej strany na druhú. Váhu prenášaš s celým telom naraz, čiže máš aktívny kór, aby si neuvoľňoval len bedra a spodný chrbát, ale ideš celým telom. Ideme si zakročiť s jednou nohou dozadu, ideš do výpadu vzad, s tým ale, že do diagonály budeš otvárať svoje telo. Čiže si dáš opačnú ruku na križujúce koleno vpredu. Tá istá noha ostáva vzadu, zakročená, ideme pulzy vo výpade, čiže ostávaš v pokrčenom kolene aj v jednom, aj v druhom a naraz budeš obe vystierať, ale nevystieraš ich na maximum. Váhu máš medzi oboma nohami rovnako, čiže panvu v strede. Teraz pôjdeme dvíhať koleno hore na maximum, zanožíš za seba a potom dvihneš na prednej nohe pätu od zeme. Pozor, váha je viac na palci ako na malíčku, aby si držala jednu líniu nohy.
Ideme to všetko samozrejme na druhú stranu, čiže si zanožíš druhú nohu, ideme výpad a diagonálna rotácia trupu do opačného smeru. Ostávaš dole vo výpade, ideme pulzy dole a vystrieš hore. Váha je v strede, hrudník sa snažíš mať otvorený, aktívny kór ti drží panvu v neutrále a v jednej úrovni bedrové kosti. Zadnú nohu budeš dvíhať dopredu, hore s kolenom pred seba, vrátiš dozadu do výpadu a dvihneš prednú petu. Pozor, stále platí pravidlo, pánva je v neutrále a bedrové kosti sú v jednej úrovni, aj keď si hore, vyťahuješ sa zo stojnej nohy. Pôjdeme do drepu a zároveň, keď budeš vychádzať z drepu, rastieš úplne do výšky, tentokrát sa ti odlepia obe pety od zeme hore. Rukami robíš tiež, ak si dole, ruky sú hore. Neznamená to ale to, že dvíhaš aj ramena. Ramená sa tlačia od uši celý čas. Kor je aktívny ako vždy. Prejdeme dole na zem, ideme izometrický cvik, čiže bez pohybu, dáš sa na 4, aktivuješ core na maximum, vytláčaš sa z ramien, krčná chrbtica bude v predĺžení, hrudník otvorený a len odlepíš kolena od zeme a stabilne držíš v tejto pozícii.
Ostávaš na štyroch, teraz ideme dvíhať koleno do strany, dvíhaš ho priamo v úrovni bedra, čiže si necháš 90 stupňový úhol v kolene. Aktívny kor, hrudník otvorený a vytláčaš sa z ramien. To isté ideme tentokrát hneď aj na druhú nohu, čiže si zrovnáš telo na štyroch, aktivuješ kor, panvu necháš neutrále bedrové kosti v jednej úrovni a len dvíhaš koleno do jednej strany. Dáme sa do pozície plenku s tým ale, že budeš prechádzať z ruky na ruku a rotovať telo do výšky. Ideš najskôr na jednu stranu, vyroluješ celé telo do strany a to isté spravíš na druhú na striedačku. Ostaneš na jednej strane, položíš si kolena dole na zem, ruku dáš priamo pod rameno, z neho sa ale vytiahneš, vrátane celej chrbtice, kor bude aktívny, špičky si spolu vzadu spojíš a kolena budeš otvárať do stran na maximum. Na tú istú stranu si teraz nabok úplne ľahneš dole na zem, zrovnáš celé telo, vrátane brucha, ramien a hrudníka, spodná noha ostane napnutá, čiže je trochu odlepená od zeme tiež a vrchnou robíš také malé mikrokrúžky okolo.
V ľahu ešte ostávame, ideme dvíhať vrchnú nohu ku sebe, dvíhaš to ale aktívnym bruchom, čiže si zase vytlačená ako keby tou panvou, panva je v neutrále a teraz budeš flexom, čiže pokrčenými palcami dvíhať ku sebe a dopnutým nartom vraciaš nohu naspäť. Ideme ten istý pohyb, ale pred seba, čiže budeš predkopávať, o to viac bude aktívne brucho, lebo tú nohu budeš ťahať bruchom ku sebe. Neťaháš to švihom, ale pomaly svalmi a vrátiš svalom pomaly aj naspäť. Prejdeme na druhý bok, čiže na druhú stranu, ideš na koleno, ruku si dáš priamo pod rameno, vystrieš sa z nej, vyťahneš sa z ramena, aktivuješ brucho, špičky vzadu spojíš za sebou a kolena otváraš do stran. Ľahneš si na bok, celá sa zarovnáš, natiahneš tú spodnú nohu do diaľky, aktivuješ brucho, čiže nie si nalepená bokom na zemi a vrchnou nohou robíš malé krúžky. Pôjdeme na maximum rozsahu, čiže teraz ide noha ku tebe a svalom vraciaš pomaly. Nerobíš to švihom, všetko to ťaháš svalmi, pomaly, postupne. Boli to má, je to v pohode.
Ideme teda ešte predkopávať, čiže si necháš zrovnané telo a jednou nohou pôjdeš pred seba a svalom postupne vrátiš naspäť. Korien na maximum aktívny a hrudník sa snažíš zarovnať. Teraz môžeš prejsť na chrbát, ľahni si dole na zem, ideme aktivovať brucho, čiže sa budeš zároveň zdvíhať s jedným kolenom hore. Narty sú na oboch nohách tentokrát natiahnuté a dvíhaš sa stavec po stavci. Zas to nerobíš švihom, ale aktivovaním brucha. Prejdeme do mostíka, ale na lopatkách, čiže si ruky daj kľudne za hlavu alebo vedľa tela. Cez aktívny kor vytiahneš panvu hore do vzduchu, stiahneš zadok a budeš si tak postupne odkračávať od seba a naspäť k sebe. Kľudne tie nohy môžeš aj šmýkať po zemi, ak sa ti dá. Tomu mostíku na lopatkách aj ostávame, tentokrát si ale budeš odkračovať do strany jednu druhú nohu a vrátiš naspäť do stredu. Ešte ideme klasický rolling, čiže sa natiahneš do diaľky, ruku dáš za hlavu a naťahuješ sa smerom hore. Cez aktívne brucho stavec postavci vychádzaš a cez aktívne brucho stavec postavci aj vraciaš naspäť. Ak si hore, kľudne si pulzuj a ponaťahuj nohy.
to je z mojej strany dnes všetko. Dúfam, že ste si tréning užili a odmakali. Teším sa na ďalší tréning s vami. Majte pekný deň a ahojte.